Prečo som si opäť vybral KTM SXF 450? Po rokoch jazdenia na rôznych mašinách som skončil práve u KTM. Táto SXF 450 sa mi osvedčila nielen výkonom, ale celkom aj spoľahlivosťou. KTM je vždy o krok vpred. Už len elektrický štarter začala používať od roku 2008. Ostatné značky ho začali používať oveľa neskôr. Neustále vymýšľajú niečo nové a preto sú podľa mňa pred ostatnými. S vylepšeným zadným tlmičom už v sérii získaš skvelú stabilitu aj bez drahých úprav. KTM som si vybral hlavne kvôli skvelému pomeru cena, výkon a spoľahlivosť. Kombinuje všetko, čo potrebuješ na seriózne jazdenie na úrovni českého alebo slovenského majstraku, poprípade ADAC. Súhlasíš, že výkon a spoľahlivosť sú základ? Akú značku by si vybral ty? Napíš do komentára. Ak sa ti video páčilo, daj like, ulož si ho a môžeš ho zazdieľať. Pre viac zaujímavých videí zo sveta motokrosu ma sleduj. Motoshop 81. Všetko pre motokros